Ak neviete veľmi narábať s peniazmi, poteším vás, nie ste ani zďaleka jediní. Napokon ani oficiálne štatistiky o finančnej gramotnosti nás, Slovákov, nie sú príliš lichotivé. Preto je v tejto súvislosti dobrou správou nový projekt s názvom Krotitelia dlhov, ktorý štartuje už od budúcej soboty na Jednotke. V ňom budú hlavnými hrdinami nielen ľudia so skutočnými problémami v oblasti rodinného rozpočtu, ale predovšetkým tým finančných poradcov, ktorí rozumejú peniazom a orientujú sa v džungli finančných produktov. Tento nápad prišiel ani nie tak od nás, ako skôr z tej finančníckej strany. Asociácia finančníkov a finančných poradcov prišla s tým, že by chcela pomáhať ľuďom a chcela možno nejak popularizovať ich povolanie a ich poslanie medzi ľuďmi a spojiť to teda aj s tou reálnou pomocou v teréne. Ďalším motívom pre tvorcov môže byť aj chuť dozvedieť sa o svete peňazí a narábaní s nimi čosi viac aj pre vlastné potreby. Keď sa povie finančný poradca, tak veľa ľudí má možno taký postoj, aký som mávala niekedy aj ja, že neviem, či títo ľudia sú úplne nezištná pomoc, ale keď som videla tú prácu finančných poradcov, ktorí sa podieľajú aj na krotiteľoch, tých našich krotiteľov, tak som zrazu dostala takú tú vieru, že áno, že keď budem mať problém, tak sú to ľudia, ktorí mi pomôžu. Že naozaj je to tak, že tí ľudia vedia a chcú pomôcť. To je fajn. Dlhy, úvery, pôžičky, nezamestnanosť, exekúcie. To je kolotoč, z ktorého mnohí nevedia nájsť východisko. Preto budeme navštevovať rozličné domácnosti, aby sme zistili, v akom stave sa nachádza ich rodinný rozpočet a aký problém ich trápi. Prvá časť tej relácie v tej štruktúre je taká, že vlastne človek sa dostane k niekomu, kto hovorí v hovoriacich hlavách, že zajtra možno alebo hoci kedy môže exekútor dojsť, úplne máme problémy a nevieme, čo máme robiť a vlastne také ako keby začiatok je taký úvod do toho príbehu, iba taký emotívny. Potom je tam moderátorka, ktorá povie, že ideme sa pozrieť k tým ľuďom domov a potom ona vlastne ako predostrie tento príbeh tzv. Krotiteľom dlhov a to sú finanční poradcovia vždy traja a majú svoju takú základňu, ktorá sa nachádza tu za mnou teraz a vlastne tam prichádza naša moderátorka z terénu a povie, že no, mám takýto prípad a odovzdá im pomyselné materiály o tej rodine. A potom prichádza jeden z tých ľudí, sa vygeneruje medzi týmito ľuďmi, si povedia, že OK, tak ja si to berem na seba a idem do tej rodiny a som veľmi zvedavý, že čo tam ešte zistím, pretože mám pocit, že nemáme dostatočne veľa údajov a že ešte by sme sa potrebovali niečo dopýtať, ale už tuším, že čo tam asi bude akože na riešenie. No a na záver vlastne sa dozvedia tí ľudia nejakým spôsobom, že sa buď dá niečo s tým urobiť a že čo konkrétne. Svetom krotiteľov dlhov vás bude sprevádzať Katika Žitniaková. To však neznamená, že má problematiku financií v malíčku. Je to aj o tom, čo robiť, keď máme problémy s peniazmi, ako ich riešiť a ako si urobiť ten život lepší a používať peniaze na veci, ktoré sú nám príjemné. Takže keď to zoberiem všetko dohromady, tak je to veľmi príjemné ukazovať ľuďom, ako si zlepšiť svoj život. Tak my sme v rámci toho, že moderátor sme mali naozaj potrebu tam mať niekoho, kto by pôsobil tak, že ho naozaj zaujímajú tie príbehy tých ľudí, keď mu doma rozprávajú o tom, čo všetko musia robiť a ako sa majú zle napríklad, alebo čo všetko súvisí s tým, čo teraz akože prežívajú. A Katka sa nám zdalo, že ona je vlastne nejaká taká dokoča aj do voza, ako keby, a že zároveň aj má niečo také v sebe, že ju úprimne zaujímajú tieto veci. Byť moderátorkou práve takejto relácie môže byť napokon poučné aj pre ňu samotnú. Som za to vďačná aj veľmi osobne, lebo som sa veľa naučila. Naučila som sa také tie drobnosti, takéto hospodárenie, ktoré si človek môže povedať, že približne vie, ale keď to vidí v reále a tí finanční odborníci vlastne ukazujú všelijaké fintičky, tak niektoré veci som si už prebrala aj k sebe a dúfam, že to bude fungovať. Dúfajme, že to bude fungovať aj vám a že spoločne nájdete riešenie pre váš rodinný rozpočet. Ak máte pocit, že krotiteľov dlhov potrebujete, sledujte ich od 20. septembra na Jednotke.